Paul Jimmy vyčmuchal. Hau, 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 hau. Detektív vyčmuchal. Hau, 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 hau. Paul Jimmy vyčmuchal. Hau, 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 hau. Detektív vyčmuchal. Hau, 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 hau. Cestou na koncert do Prahy Malo to byť sweet. prišli sekule a s nimi chud na spliv. No tak podal weed. Oficiér nás musel zastaviť Oh holy shit. a dodávku nám kázal vybaliť. A do hry vstúpil psík. Už prvé sa správal ako arogantný robot, hovno šata trochu veľká a asi malý chobot. Bolo jasné, že sme si okamžite sadli a keď začal rozprávať nám všetkým sánky padli. Xenofóba rasista, čo drží kľúče od sveta, no pritom realita sveta ostáva mu zastretá. Naďalej jak z domu šiel, budú asi sekule, kde ničí mladých ľudí, čo si dali polči na gule. A vyhráža sa bludmi, vymýšľa si vlastné zákony, ide z neho číre zlo, nám pije krv jak bátory. Za to psík bol zlatý, aj keď nebol to retriever, no basák sa už zlostí, bo vyčmukal mu konifer. Hau, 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 hau. Hau, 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 hau. Paul Jimmy vyčmuchal. Hau, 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 hau. Detektív vyčmuchal. Hau, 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 hau. Paul Jimmy vyčmuchal. Hau, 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 hau. Detektív vyčmuchal. Hau, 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 hau. Jeho znalosti našich zákonov Boli fakt, že deep. nelegálne nadobudol dôkazy. Sme nedotknutelní. Ešte, že sa sám glúpy odstavil pomocou Pomocou procesných chýb. a 7 hodín nechal nás stať na zime. Tou zimou trkotal zubami psík. Nebola to polícia, no finančná správa, konkrétne jeden slaboduchý snad dobre spáva. Každopádne vráťme sa k nášmu príbehu, som si istý, že mu stojí, keď nás vyzýva do behu. Hrozí zastrelením pri rýchlom pohybe, Mickey Mouse vo vytržení, keď objaví v ohybe tašky malú krabičku a v nej malú brochničku. Gargamel má iskričku, cíti povýšenie malíčku. Najbližších 7 hodín trávime na pánlici, pre nich zbytočne však zaplatia to poplatníci. Keďže nechcel sa podeliť s menom, máme len číslo. Zdravíme ťa týmto trackom, fakt ti to vyšlo.